budúci rok chcem zmeniť prácu, ja zároveň viem, že potrebujem na to tento jazyk, hej, dajme tomu, že nemčinu, a ja mám na to reálne, že 12 mesiacov teraz, aby som sa ten jazyk naučila. Dokážem to? Určite. Tak čo je vlastne to, čo ja preto viem spraviť počas toho roka, aby som ten proces proste urýchlila, aby od tých 12 mesiacov ja som vedela viesť konverzáciu na meetingoch s Nemcami. OK. Záleží, čo je to začiatočná čiara. Ak neviete ani slovo, OK, tak by som odporúčala na začiatku si dať možno častejšie a intenzívnejšie tie hodiny, aby ste zobrali nejaký základ, kde vám ten lektor vysvetlí jednak gramatiku, naučí vás slovnú zásobu, aj vás to motivuje, viac vás to baví. Čiže by som odporúčala možno nejaké 2-3 hodiny do týždňa, hej, čo je zvládnutelné, ak naozaj tá motivácia je taká silná, že je to nová práca. A do toho si možno, že každý deň mimo tých hodín venovať tomu jazyku 15 minút. Hej, že kľudne, keď sedím na záchode, tak si vypracujem cvičenie na mobile, ktoré mi lektor povie, alebo si oblepím stenu, na ktorú sa často pozerám slovíčkami. Hej, že veľa sa tomu vystavovať a potom po nejakých 3-4 mesiacoch takéhoto intenzívnejšieho učenia sa mi možno bude stačiť 1-2 hodiny týždenne.